ako urobiť formulu z Lega. No takú proste miniformu. Takže ako prvé budeme potrebovať všetky tieto súčiastky. Toto sú kolesa prímpu. Takže zoberieme si hlavnú časť a na to dáme túto časť. Takže teraz keď to máme hotové, teraz sa presunieme trošku dozadu o 3 tieto políčka. Raz, 2, 3. Zoberieme si túto kocku, ktorú dáme presne sem. A zoberieme si druhú, ktorú dáme takisto sem. Alebo môžete si zobrať tú jednu takú šeskovú. Teraz musíme si zobrať túto časť, ktorú dáme takto sem. Môže to byť, aké chcete farby, len aby to tam bolo. Potom zoberieme si tieto malé, ktoré dáme takto sem. Teraz si zoberieme ďalší, ktorý dáme takisto. Teraz si zoberieme takýto červený blok, ktorý dáme ako brzdu. 1 a 2. Takto. Teraz si zoberieme takúto časť a to bude akože motor. Teraz si zoberieme takýto štvortý, alebo môže byť aj šeskový. To bude ako krídlo, alebo teda spoiler. Teraz si zoberieme volant a takúto žltú časť, alebo kľudne to môže byť aj modré, záleží, že na vás. Čo dáme sem. Takto. Späť mi spadlo. A teraz sa presunieme na kolesa. Musíte mať takéto dve. A teraz si tam len napichnete tie kolesa. Takže. Teraz keď to máme hotové, no tak musíte pri tomto krídle na tejto časti, čo sme si robili na začiatku, tak túto musí byť jedna časť vonku. Idete dať to koleso a teraz toto stačí dať len dole. A teda máte normálne pojazdnú formulu. Ešte si idem dať postojičky. Takže takto normálne máte pojazdnú formu. A ešte mám tu jednu také, neviem, ako to nazvať, vozidlo proste. No tak, keby ste chceli vidieť na toto tutoriál, tak mi dajte vedieť do komentárov. Alebo keď na tomto videu bude 10 lajkov, tak urobím toto. A spredu to vyzerá jak face nejaký. Takže tak u ďalšieho videa. Čus.